Poznáte, deti, mravca Emila? Určite ste ho už stretli. Je to maličký mravček, ako koniec koncov každý mravec, ale tento náš mravec Emil je naozaj výnimočný. Skoro všetko totiž popletie. Dnes vám rozpoviem, ako sa mravec Emil rozhodol, že nebude v noci spať. Už dlho sa nad tým mravec Emil zamýšľal, milé deti, prečo človek, teda mravec, v noci spí a cez deň je hore. Lámal si nad tým hlavu, až si povedal, že vyskúša, či by sa to dalo aj naopak. A tak jedno ráno vstal, zatiahol záves, aby ani jeden lúč svetla neprenikol do jeho izbičky, ani pyžamko si nevyzliekol. Znova si hneď ľahol, že on teda bude ďalej spať. Prehadzoval sa v posteli raz na jednu, potom na druhú stranu. Trvalo to možno aj 2 hodiny, tak veľmi sa snažil zaspať. Do myšacej diery asi sa mi to nepodarí. Zašomral, obliekol sa a išiel za kamarátmi, aby im vyrozprával, čo sa mu stalo. Pozorne ho počúvali a potešili sa, že im rozpovie, ako to dopadlo, keď si najbližšiu noc do postielky neľahne. Prišiel večer. Zajko, Ježko aj Lienka odišli domov a mravec Emil ostal sám. Nesmiem zaspať, opakoval si a prechádzal sa po izbičke. Posteľ ho lákala, ako by bol v nej nejaký veľmi silný magnet a už skoro podľahol, oči sa mu zatvárali. Ale on sa nedal. Asi bude lepšie, keď sa pôjdem prejsť. Keď budem chodiť, nebudem môcť spať, povedal si a vybral sa do lesa. Mesiac bol v splne, ako veľká lampa na oblohe mu svietil pod nôžky. V kroví počul kadejaké zvuky, videl strašidelné tiene, kde tu čosi prebehlo cez cestičku, aj hrozné vtáky lietali po oblohe, aspoň sa mu to tak zdalo. Čo budem robiť? Všetci moji kamaráti spia, premýšľal. Zrazu začul smiech a svišťanie kamienkov. Hoď ešte jeden, uhnem sa. Nestihneš. Jasné, že stihnem. Ale čo by, neuhneš sa. Au, trafil si ma. Musíš byť obratnejší. Fú, ja som ten kameň prehltol. Myslel som si, že je to mucha. Musíš sa naučiť rozoznávať hmyz od kameňov. Už si dám pozor, už ma netrafíš. Vo vzduchu robili vývrtky, leteli strmhlav nadol, potom nahor a tak sa zabávali a obhadzovali kamienkami netopiere. Zbadali mravca Emila. Poď sa s nami hrať, Emil. Rád, potešil sa mravček. Ale uhni sa, musíš si to dobre nacvičiť, musíš sa dobre pozerať. A už letel jeden kamienok rovno k nemu. Au, veď to bolí, zakričal Emil. No musíš sa uhýbať, lepšie musíš pozerať na kamienky ušami, smiali sa netopiere. Ale veď ja skoro v noci nič nevidím, nemôžem sa s vami takto hrať. Aká hlúpa hra, šomral si Emil. Čo to ten jeden povedal? Že sa mám pozerať ušami? Ale veď ja mám oči, ale čo mám v nich? Infražiarenie? V noci nič nevidím. Zúfalý si sadol na peň. Ahoj, Emil, a ty prečo nespíš? Prisadla si k nemu sova. Ani si ju nevšimol. Och, či si ma vyľakala, tak ticho lietaš, ako vieš, kto som? Opýtal sa prekvapene Emil. Ja viem všetko, povedala sova. Emil ju občas videl cez deň driemať v konároch stromov. Všetky vrabce vždy hlasno škriekali, keď niekde na blízku oddychovala. Emil jej rozpovedal, ako veľmi chce, aspoň na chvíľu, aby deň bol noc a noc bola deň
Aj o netopieroch jej povedal, ktoré ho trafili kamienkom, aj o tom, ako nič skoro v noci nevidí a spadol na cestičke, lebo sa potkol o konár stromu a okrem toho je veľmi unavený, najradšej by si ľahol do svojej mäkkej postele a už sa vlastne aj nudí, lebo všetci jeho kamaráti spia. Sova ho pozorne počúvala a povedala mu: niektoré zvieratká ožívajú so západom slnka, Emil. Vtedy si zaobstarávajú potravu, lietajú, behajú, hrajú sa, ale ty si sa narodil ako mravec. A mravcom sa najlepšie chodí po svete, keď svieti slniečko. A netopiere, tie si cvičia postreh, aby sa mohli uhnúť každej prekážke, keď je tma. Celkom mu odľahlo. Nebude teda bojovať s dňom a nocou. Unavený sa ledva dostal do domčeka a o chvíľu už bol v posteli. Záväz nechal zatiahnutý, dnes bude predsa len trochu dlhšie spať, ale nie príliš dlho, aby mohol vyrozprávať všetko kamarátom. Keď zaspával, premýšľal nad tým, že aj v noci môže ísť von. Do batôžka si zabalí zápalky, špekačky, stan, spacák, karimatku, na hlavu si dá čelovku a s kamarátmi budú pozorovať hviezdy, Zajko bude pri ohni hrať na gitare, všetci sa dobre najedia aj si spolu zaspievajú. Ale to už bude iný príbeh. Tento príbeh, milé deti, pre vás napísala, nahovorila, hudbu vybrala aj zmixovala Dagmar Mozolová. Mravca Emila vymyslel Peter Mozola. Rozprávky o ňom rozprával našim deťom, keď boli malé, a tie naše deti, hoci veľké, nám do toho dodnes rozprávajú.